dostavia deti z banskoštianských škôl a základnej umeleckej školy. Malých návštevníkov čakajú tvorivé dielne, maľovanie zimných motívov na obloky, zdobenie stromčeka na námestí a rôzne súťaže. Odmenou pre všetkých odvážlivcov budú sladkosti, ktoré bude rozdávať práve Mikuláš, ktorý tentokrát dotiahne z pekla toho najstrašnejšieho čerta a z neba najsladšieho aniela. Súčasťou akcie bude premietanie animovaných rozprávok Láslivce Valasy, Danka a Janka či Maťko a Klinček na veľkoplošné plátno priamo na námestí. Deti takisto budú môcť do veľkej mikulášskej čižmy napísať svoje priania pre blízkych, ktoré budú zverejnené v budúcom týždni v Štiavnických novín. Začíname o 15. hodine. Všetkých vás srdečne